Na poste trénera prvoligového družstva žien junioru nastala zmena. Štefana Kelemena nahradil Vladimír Svitek. Novému trénerovi vyšla premiéra, keď Močinok porazil v prvom kole nového ročníka súťaže EŠKP Topolčany 31-21. V druhom kole hostil junior Dunajskú Stredu. Domáce v čiernom držali krok s hostkami iba úvodných 10 minút. Veľmi dobrý výkon podala v bránke hostí Bugárová, na ktorej výkon nadviazala Dunajská Streda aj v útoku. V 16. minúte viedla 9-3. Junioru sa neskôr síce podarilo po presných zásahoch Cucorovej a Bolfovej znížiť rozdiel v skóre na 7-11 a v ďalšom priebehu po góloch Hrábekovej a Silvii Lenčišovej na 9-12, no v ďalšom priebehu už mali zápas pevne v rukách hráčky Dunajskej Stredy. Polčas vyhrali hostky 16-11. V druhej časti utiekli hostky domácim až na rozdiel 8 gólov. Priebežný stav bol v 35. minúte 12-20 a v 41. 14-23. Domácim to v útoku nevychádzalo a na každý presný zásah potrebovali veľké úsilie. Naopak hostky využívali každú príležitosť na gól. Močenok nakoniec v druhom kole nového ročníka súťaže podľahol Dunajskej Strede 23-36. Hrali sme veľmi dobre, ja si myslím, takže vyhrali sme preto, lebo sme hrali kolektívne, nebolo to individualitách, ale všetky hráčky sa podielali na tých góloch, takže ja som veľmi spokojná. Stretli sme sa so súperom, ktorý nám ašpiruje v podstate ako keby na postup do najvyššej súťaže. Bolo to vidno na ich výkone, dievčatá sú veľmi, veľmi pohyblivé, tvrdé v obrane a s výbornou brankárkou. U nás toto ešte bohužiaľ chýba, pretože tá príprava bola trošičku kratšia, manča sa konsoliduje, máme na čom robiť. V treťom kole sa Močenok predstaví 3. októbra na pôde Nesvát.